Zimné mesiace sú už tradične časom pre obľúbený stolnotenisový turnaj s názvom Trakovická loptička. Piatý ročník sa uskutočnil opäť v telocvične základnej školy s materskou školou v Trakoviciach a zúčastnili sa ho žiaci z 10 okolitých miest a obcí. Máme tu účastníkov, ktorí chodia pravidelne každý rok. Snažíme sa tu budovať nejakú tradíciu, podobne ako v Lovci je Peterská loptička. Takže je to taký regionálny turnaj. Kto chce, príde, zahra si, kto nechce, nepríde. Tento rok prišlo 34 hráčov, máme tu 20 chlapcov a 14 dievčat. Turnaj sa hrá najprv skupinovým spôsobom, čiže hráči hrajú v skupinách 3-4 zápasy a potom sa hrá kávový vylučovací systém až do finále a o tretie miesto. Po športových súbojoch z dievčat už po štvrtýkrát prvenstvo patrilo Kristíne Meskovej z Hlohovca v zastúpení klubu Viktória Trnava. A turnaj chlapcov vyhral Marcel Rábara z Malženíc za Brikon Trnava. Keď chalani trénujú, tak sa budú zlepšovať a tým budú nepríjemnejší. A tiež sú určite sami s nimi horšie hrá ako minulé roky. Dneska sa mi hralo dobre, som tu prvýkrát a mal som tu nejakých tých silnejších superov. Dnes sa mi hralo dobre a samozrejme to má konkurenciu. Ja som ešte len teraz začala, nejakých 2 mesiace hrám. Rada hrám ping-pong.